Vítam vás v dnešnej tlačovke a poprosím oboch trénerov krátke zhodnotenie zápasu, najprv vás, pán Oremus. Tak určite sme sa išli s iným cieľom, ak skončil ten výsledok, ale ten výsledok je plne zaslúžený pre domácich. U nás slabý tlak do brány, veľmi veľké chyby, hlavne v prvej tretine, organizácia hry a hovorím, my rýchlo musíme padnúť na zem a dnes sa mi už nepáčilo hlavne to, hlavne ten prístup tých hráčov a zodpovednosť tomuto zápasu bola veľmi na slabej úrovni, čiže my keď sme byť úspešní proti silnému súperovi a Prešove, tak musíme hrať celkom ináč, ale hovorím, víťazstvo je plne zaslúžené. Ja si myslím, že úvod zápasu bol vyrovnaný z obidvoch strán, pretože my sme, až keď sme dostali ten prvý gól, tak vlastne sme začali trošku viac jazdiť a vlastne tie tri góly nám potom dali taký pokoj na hokejky v druhej tretine. V druhej tretine sme tiež, musím povedať, začali zle. Skalica do 8. minúty nás vlastne točila v obrannom pásme, alebo hralo sa u nás. Takže takisto som musel trošku zvyšiť hlas, aby začali znova, aby sa vrátili k tej hre, čo sme hrali od 10. minúty prvej tretiny do konca. Strelili sme tam 3 góly. A vlastne to rozhodlo, tá druhá tretina už potom jasne, že sa zle hrá za stavu 6-1, tie puky, tí hráči si už viac dovolia, tie puky sa začali odrážať vlastne k nám na hokejky, mali sme tam pekné akcie, čiže ja si myslím, že ale celkovo, keď zhodnotím ten zápas, že naše víťazstvo bolo zaslúžené a hovorím, že čakajú nás ešte teraz tie zápasy pred Vianocami, takže takisto musíme padnúť na zem a pracovať ešte stále na 100%, lebo ideme do Povaskej, máme doma tu Polčany, čo je taktiež ťažký súper, čiže musíme sa pripraviť už dopredu, aby sme tie Vianoce mali potom trošku kľudnejšie. Aj keď nebudú kľudné, lebo 26. hráme, takže budú veľmi rýchle Vianoce to.